Trnava ako prvé mesto na Slovensku sa zapojila do projektu na zlepšenie fyzickej aktivity detí. Pohybová gramotnosť sa totiž zhoršuje. Potvrdila to Slovenská asociácia pre výživu a prevenciu. Odráža sa to na zdravotnom stave aj v dospelosti. Učitelia telocviku preto hovoria, že deti musíme naučiť pravidelne cvičiť. Je to neskutočne potrebné, pretože deti sa menej hýbu. 2 hodiny telesnej výchovy nestačia, tak robíme všetko preto aj mimoškolských aktivitách, aby sa deti viac a viac hýbali, či už v športových krúžkoch alebo v oddeloch. Najskôr deti pristupovali k tomu tak, že s takými zábranami, že nechceme ísť do toho projektu, ale keď videli tie ukážky tých hodín s tými trenérmi, čo im to prinesie, tak naozaj všetky triedy v osmacke sa zapojili do tohto projektu a naozaj, že všetci žiaci. Deťom sa to veľmi páči, táto spolupráca. Na tie hodiny sa tešia a dá sa povedať, že je to k dobru týmto deťom. Škoda, že to je len zatiaľ pre jeden ročník. Prijali by sme, keby to bolo v širšom meritku a týkalo sa to viacerých detí. V prvej fáze projektu chodili tréneri na hodiny telocviku. Počas pozorovania výučby prišli na nedostatky, ktoré postupne vylepšujú. Pri vytváraní tréningov vychádzajú zo štátneho vzdelávacieho programu. Snažíme sa tam doplniť to, čo nám tam chýba. Napríklad z nášho pohľadu nám tam chýba, nie je tam žiadny silový tréning pre deti. Takže my tam vlastne implementujeme veci, ktoré sú základné a snažíme sa ich, aby ich deti vedeli. Projekt je stále len na začiatku, ale už teraz prináša veľké zmeny. V súčasnosti vytvára lektorka z USA spolu s trénermi plán, ako zatraktívniť telesnú výchovu. Aby sa učitelia telocviku neustále zlepšovali, nakrúcajú videá, ktoré budú slúžiť ako učebné materiály. Tie materiály chceme, aby tu boli po nás ešte aspoň 10 rokov alebo aj viacej. A hlavne je to vlastne inšpirácia pre tých telocvikárov, aby mali možnosť im obmieňať tie tréningy, tie hry a vyberať rôzne prvky tých cvičení, či aby to mali vlastne také pestré. Tréneri aj učitelia vidia v projekte veľký potenciál. Nezastavila ich ani pandémia koronavírusu. S deťmi cvičia počas karantény cez videohovor. Ak pôjde všetko podľa plánov, žiaci všetkých ročníkov budú čoskoro využívať kvalitné vybavenie na cvičenie. Dôležitá je ich aktívna účasť na hodinách telesnej výchovy. Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.